Johana Spiriová Heidi, dievčatko z hôr. Čítaj Ivaneli. Piata kapitola. O tom, ako babička rozprávala príbeh starého alpa. Už je to veľmi dávno, čo býval strýko Alp bohatý a vážený pán. Kedy si mu patrilo jedno z najlepších gazdovstiev v nedalekom mestečku. Babička a prečo mu vlastne všetci hovoria strýko Alp? Vary má toľko synovcov a neterí, skočil jej do rečí vnúk. To sa len tak vraví, Peter, vysvetlila mu mama. A ak budeš babičku prerušovať, nikdy sa ten príbeh nedozvieš. Dodala a posadila sa vedľa svojej matky. Prepáč, babička, pokračuj, buď taká dobrá, zaprosil chlapec. Tak teda alb bol starší z dvoch bratov a preto mal zdediť otcovo bohatstvo a starať sa oň ako to už býva. Lenže náš milý Alp nevedel doma obsedieť, netúžil po ničom inom, len žiť si ako veľký pán a cestovať po svete. Preto jedného dňa odišiel bez rozlúčky z domova a odniesol si so sebou otcové peniaze a nebolo ich málo. On okradol svojho otca babička. To je hrozné, vykrikol Peter. Nie, že by ho okradol Peter, to nie. Taký zlý Alp nikdy nebol. Jednoducho si vzal svoj podiel, ktorý by mu aj tak raz patril, aby si mohol splniť sen, keď mu to otec po dobrodky nedovolil. Túlal sa po svete, potom sa dostal medzi akýchsi zlých kamarátov a spolu s nimi celý svoj majetok prepil a prehral v kartách. Peter počúval s otvorenými ústami. Takže prišiel na Mizinu? Pýtal sa. Áno, a nie len on. Tým, čo spravil, nepriamo priviedol do nešťastia celú rodinu. Keď sa jeho úbohí rodičia dopočuli, ako ich milovaný syn žije, umreli od žiaľu. Alpov brat zostal doma ako kôl v plote. Gazdovať sa mu nedarilo, lebo bol ešte príliš mladý a nemohol všetko zvládnuť sám, preto za nedlho prišiel o všetko. Aby mal na holé živobytie, musel predať otcovú chalupu. Lenže potom mu nezostala ani len tá strecha nad hlavou a tak sa nakoniec takisto pobral do sveta. Domov sa už nikdy nevrátil. Stratil sa bez stôp. Odyšiel nevedno kde a odvtedy o ňom už nikto nič nepočul. A ako to bolo ďalej so strýkom Alpom? Ten takisto zmizol, nikto ani len netušil, čo sa s ním stalo. No potom sa rozchýrilo, že sa dal najať k vojsku a dostal sa až do Neapola. Do Neapola? Začudoval sa Peter. Také slovo mu znelo cudzo. Neapol je veľké mesto na juhu Talianska, vysvetlila mu mama. No a tam vraj zostal celé roky. Aspoň tak som to počula. Je to pravda, babička? Hovorí sa to, prisvedčila starenka. A tiež sa vraví, že jedného dňa sa z ničoho nič znovu objavil doma v mestečku s malým synčekom hľadal nejakých príbuzných, ktorí by mu pomohli sa o chlapčeka postarať. Lenže všetci pred ním zatvárali dvere. Nikto z ním nechcel nič mať, nikto mu nepodal pomocnú ruku. Alp sa veľmi nahneval a prisahal, že sa do tých končín už nikdy v živote nevráti. Odsťahoval sa k nám do dediny a usadil sa tu so svojim synčekom. Volal sa Tobias. A to bol otecko malej Hajdy, dodala matka. To si nevedel však. Peter len vyvalil oči. Všetci sa nesmierne zaujímali, kto je Tobiasová matka, ale Alb nikomu nechcel nič povedať. A tak si susedia všeli čo domýšľali. Niektorí tvrdili, že sa Alb so svojou ženou musel zoznámiť dole na juhu, v tom cudzokrajnom Neapole. Vraj sa tam s ňou oženil, Mali spolu syna, ale ona podľa všetkého krátko na to zomrela. Iní zase s istotou tvrdili, že Alp v Neapole zbehol od vojska, aby sa vyhol opletačkám, pretože zrejme zabil akéhosi muža. Nie v boji, rozumieš, Peter, ale pri nejakej hádke. Ako to bolo naozaj, to sa už asi nedozvieme. Jedine keby starý Alp sám chcel niekomu zveriť svoje tajomstvo. Mm, tak to určite nebude chcieť, ako ho poznám, povedal Peter. A čo sa stalo s Tobiasom? Vyzvedal. Tobias bol milý chlapec a všetci v dedine ho mali radi. Vyučil sa za tesára. Len čo si zarobil trochu peňazí na to, aby si mohol založiť rodinu, oženil sa s mojou kamarátkou Gerdou ktorá bývala na opačnom konci našej dediny. Mali sa veľmi radi, boli spolu šťastní a čoskoro sa im narodilo dievčatko. Dali mu meno Hajdy. Matka sa na chvíľu odmlčala a čakala, až sa Peter dovtípi. Hajdy, vykrikol chlapec, keď konečne pochopil. Naša Hajdy? Presne tak, lenže šťastie im nevydržalo dlho. Krátko na to, ako Heidi prišla na svet, pomáhal Tobias na stavbe jedného domu. Spadol na ňo trám a rozbil mu hlavu. Chudinka Gerda videla, ako jej milovaného Tobiasa nesú domov skoro bez života. Ešte v ten večer jej zomrel v náručí. Bola veľmi nešťastná, ako iste chápeš. Nakoniec toho smútku ochorela Dostala horúčku, celé dni len ležala a pozerala pred seba. Nikto nevedel, ako ju potešiť, a tak ju odviezli do mesta, do nemocnice, a potom už sme o nej nemali nejaké správy. O malú Heidi sa starala jej sestra Deta. Až vtedy, keď som Detu stretla v ten deň, čo priviedla Heidi k starému otcovi a nechala ju tam, som sa od nej dozvedela, že Gerda už nežije. Chúďatko Hajdy, vzdychol Peter a utrel si nos. Zlé jazyky sa toho samozrejme hneď chytili, pokračovala v rozprávaní babička. Ľudia si šuškali, že Boh zoslal na Alpa trest za všetky chyby, ktorých sa v živote dopustil. A neváhali mu to vmietnúť do tváre. Ako roky plynuli, zo strýka Alpa sa stal ešte väčší zlostník a hundroš, než býval predtým. Z nikým neprehovoril a jeho susedia sa mu začali vyhýbať. Potom sa k nám jedného dňa donieslo, že odišiel do hôr a vôbec neschádza dole. Vlastne tam zostáva dodnes. Tak a teraz už poznáš celý príbeh.